čo svietiš? Ja to idem vyložiť. Idem to vyložiť a potom sem dojdem. Alebo ne, tam ešte. To poď predo mnou. Tam bola pokotina, aby nám to nerozjebala. Idem za X-kom. Kde je tam? Poďte mi. Kde je? Žobo. Džaba. Au. Oni, musím utekať. To chod do piče. Ja udržím! Poďme jebnúť ďalej. Pozor, ide babika. Už na tebe. No, on nepočuje podľa... Zabil som Alanisa. Zabil som seba. Sorry, bro. Aj, jebnutý som. Nevadí. Prvý len to, že to musí krádať. Už nemáme čo? Dobre. Nemáme. Nie, môžete to tam dať. Jo. Choď. A jo tam daj. Nie! Nechaj ma! Nie, to nám rozbije. Nechaj ma! Aha, tu je ešte item. No pekne. Poď to tam rýchlo. Kto tam je? Potek. Hej, Potek. Potek? Oko, Samé oko, oči. dve oka. Samé oči. Pičo. No? Jak vysoko. No tam zrovna nie, ale Dovi. snaď. To je dobré, že tam preskačí. No čakaj, ty to teraz podá. Ty mi to teraz môžeš podať. Čakaj. Ty to podaj Pončovi. Jep. O! To sa... Ale... Tam je váza. Áno, nebojte sa, sú tu ďalšie itemy. Pončo, poď ma tam vyhodiť. Za ním. Ticho. Počkaj, idem ti pomôcť to vázou. Nie, ja sa zvládnem. Nejde? Čakaj. Jak si Počkaj, mohol teraz. to skočiť? Nevidím. No nerozbite ho, ten potrebujem. Tam je tanier. Áno? Au. Aj tam je tanier. Počkaj. Ale neviem, ak tam mám vyskakať. Klakni si. Klakni si. Nie. Úplne si klakni. Daj ma. Aha. Pičo. Kde som? Skús ma chytiť, Mike. Prečo toto robíte? Ja mám double jump a 2 range. Dá, chydo. Chyť ma. Nie, počkaj, nedočaj No, a vyššie ma daj. No, daj No, ho vyššie. ešte. Na túto No. Kúsok. Pusti ho. Piano za 40 litrov. Tu nejaké Au! Nejaké nové. To nejaký nový dom, nie? Áno. Au. Ty si to posta. Ty bod. Pomoc! Aha. To sú peniaze, Idete mi. tu hore. Čo? To ako ich mám zobrať? Peniaze sú to. Počkaj, idem ti podať. Nie. Nie! To sa... Nehyb s tým. Dobre. Ja tam nedočiahnem. To musí vyskočiť. Hej. Oco. To dávali update na nejaké nové mapy, alebo čo tu, prečo je takto? Určite, počo majú 40 000. Mám dve veci za No, čak preto ty ho budeš, idem ti pomôcť. Ale dobre, veď kľud. Pončo? Čo s ňou robíš? Pičo, to je drahá váza. Pončo? Má? Pončo? Ja nevidím. Nemám. Nemá? Môžem? Ešte kúsek môžem. A to No, neudrží, ale. skúste. Jeden pustíte. No, skoč dole špunt. Pustí? A pomôž mu s tým. Au. Počkaj. Hej, máte tam laser a za špuntom je laser. No, tam. Dobre, držím. Tam je laser! Pozor! Skúste. Keď vás zbada, pôjde za vami. Odpoj a napoj. Haló, Alanis. haló. Však asi mu to nejde, no. Však aj predtým vám to tak buglo, nie?
Ty debil, však jak ma chceš ojebať? Zapnul si Zeus, Lukinu, mám zapnutý tvoj stream celú dobu. Ja viem, že si na streame, ale tak skúšal som. A ja som bol preto ticho. Ale už si sa trošku pálil. Keď to pustíte... Tak ale vieš, ja by som ti to uveril, lebo mne včera neblbol mikrofón. Dokým dohráš, a keď to začne... Piču, agresívny. No do piče, tu ešte diamant, no tak, tebe jebe. Na ponče. No, dobre. Dobrý. No nie, a vy kde ste boli piči? No, Ja zrazu ten kokot istý. spapal nás. Piče! Prečo tam nikto nedal tie peniaze? Oni fakt skapali. Za 12 000. Diamanty za 12 000. Či? Za 3000. OK. OK. Už ho len nerozjebať. Bába. Bebe. Pozor, by som si nemyslel, lebo keď je doma odo mňa, to zase sa rozbieda. Diamanty za 30 000. Aký? Sa dosrali, Zixon. Majko, zaznám si, pozri. Service station. Keď nám hovorí, že sme boti. Majkov chat. Čo sme dostali. Majkov chat, spravte klipy, ďakujeme. Kolega. Dajte mi Strange. Ja už som si zobral. Ja chcú Doctor taký. Strange. Dobre, ale tým pádom budeš nosič. Nebudeš, Ja budem nosiť rád. Dobre. Dobre, zo zeberáš šprint. Ne, že to klačneš, Mike, o tom nepochybujeme. Klače to do lakejami. Ja nepotrebujem od vás heal, ja to klačím. Presne tak, to je slovo chlapa. Dobre, ja mám staminu, ja idem preskúmavať, doby. To nič není, dobre. Tu čo bolo? Jaký tu. Treba idem potom Počkaj, je tu dve. do piče. Pred oknom, za oknom, Jaj? stojí Ešte Mikuláš. Ukáž nám, Mikuláš, čo v tom vreci máš. A ja mám v tom vreci samé dobré veci. Cukríčky, lízanky, len pre dobré deti. A pre zlého čerta, palica a metla. Haha. Ešte ti poviem? Nie. Ponča, ešte ti poviem? Rugby! Impostor. Tu je ďalšie oko. Nechaj ma, ty bazme, čo tu je hore oko. Potek. Pozri, ju vysáva, však ale ju zabije. Oko! Cúvaj. Slenderman! No, tak. To kto urobil? Ale veď, to tá ona vec Kúkajte na sa strope. to oko. Ale to nie je také jednoduché. To proste chceš sa dívať. To zlodej. Aj dobré. A ty si mi povedal, že my sme kamaráti. Ale veď ja mám málo. Ja ti už je dám. Dávate No to všetko už na dosť mňa. dlho nie sme. Zameň si, tak zameň. Kamuško. Však ale zaslu si dáš. Čo tu máme ako poradu? No, takú rodinu ti vysvetľujem náš vzťah, aký je. Ja ti dám, ja mám 69. Halo. A ten život dobre. je jedno, lebo je to keď klačneš. V poriadku. Čo tu? Ježiš. Čo tu lieta? Počkej, chyť. Čo Ja si- ti dávam život. Čo si povedal? Poď sem. Počkaj, neodkrúcajte veci. Ty si... Jau! Minus 40 ty retard. Fakt? To toľko? Tak počkaj. To jak veľa si mi minul. Choď preč. Poďme. Neopreš. To sú také hitboxy. No, Čo si? a však ukončíme tento jeden a môžeme ísť hľadať aspoň ďalší exit. Kámo, vy to dotknete. Vy to jebnete. Jeb na to, oco.
Prečo to Nie! To na čo ste dali na stojáka? Čo to? Ma to zajebalo, vieš, čo robíte. Pozor, Nie, dopadne. nie. Nie, pozor! Ale. Ona mala fullku. Piče. A nepočka. Nepočkali ťa. Prečo? No to Majky zapal. Isto nie. Dement. Viete čo, pojebte. Presne tak. To mám 71. Nechajte mi Počuť, že to jeden bol- strange. Není. Aha. Hm. Počujem ma, dáme tam nejakú zbranož. Chlapci, to tam musíme dať, vypadnite. Aha. To nemáme Ruka. toľko. Resistent, tuto pajdu. Tak, kto má ešte tak menej? Aha, tu mám mať 0. No tak to zjedz, Ajajaj. pončo hento. A tejto čo tu hore, či? Aha. Aká sova! A oni si čo tam čučíš? A oni sa mi jedia si mikrofón. Ide. Dostal šikanu. Pozor, nema. Ty si Á, nie. troll. Ty čo? Ty čo tu? To je vtipné teraz? Dobre, kde je nejaká mopka? To je kaka. Mopka! Aha, socha, pozri, tam je socha. Pozri, tam bola socha. Piči, au! Aha, Kde? tu. Tu je socha. 23 litry. Poďme ju presťahovať, no. Íď za hlavu, drž za hlavu, potom to budeme klačovať. Nie je to o zem. Ale nie, to nedvihnem. A kde je tá jama? Ty pičo, dvihnem to. No, Nie je tu jama. hlavne tu není jama. Ja ti neverím ani piču. Není. Počkaj, aj netlač to. Daj to tam rovno. Na stojáka. To je jedno. Pičo, dobrý sme. No, pusti. Ten, toto, range máte už všetci? To je Ja nemám. To ty si najebal 5. Štvrtý. Ježiš, ešte aj HPčka ti dám. Ja mám 40 život. Ty chceš, z druhej mapy chceš akože oné brať mety, či čo? Tak ja nemám ani jeden a on to vyžere. Mňa, Však ale nedáva to... Moje, vieš čo robím? Hej, čo mi robíte? Jebnuté dvere, poď. No si 0 a 2 budeme sa navigovať, vieš o tom? No viem, no. Alebo sa len proste otočaj vždy po kusku. Stoj. Dobre. Stoj. Tuto dole je aj ten zamrazený oný. No. Ja tu mám niečo za 9000. No, skús to teraz dočiahnuť, potiahneme zase kúsok. A potom sa zase obzri. Nie. Haló? Počkaj chvíľku, kurva. Ma nepočuť, alebo? Počujeme ťa. Ale počkaj chvíľku, ti hovorím. Tam my tu neseme 500 kg kokotinu a ľubuje furt vyprávať niečo. Však ale tak povedz, veď ja neviem, či ma počujete, ja nemám nikde Však ale slova. normálne sa Ale- tu sústredíme. Ale my sme chlapi, Dobre. my nevieme robiť dve veci naraz, aj robiť, aj odpovedať. Potom? Ja, vieš čo by som robil? Ja by som normálne neresol, normálne by som ho takto dal, jak nás ste dali minulé, takto mimo. Čo? Že čo? Aha. Aha. Lebo rozprávate všetci a zrazu, že opa. Alanis tam potichučky. Oni to tam nosia. Týchto vyhadžeme. Ešte dvere, ne? Prejdeš. Či to je pičovina? Už vidím, ak sa oco chytá za hlavu. Čo som taký za... Uhni! Žiješ? Vozík. Nech si ho... No. To je
to je, že to není širšie. Do piči. Pusti. Čo? No, toto nenaložíme. Aha. To chce veľa Nie, veď to toho. ešte nájde. Tam ešte, však kde sme zomreli, teda kde Pončo zomrel, tak tam sú 3 itemy. A to tam má prechodené, no Dobre, ale my máme ešte len dve. Jo. Dobre. Ty koko, jak spoza rohu mu to jebol do huby tú pušku. Kemp urobený. Opol by som ho. Strašne zankempil, no. Za rohu. Dobre, ešte idem final fight. Ako? Ešte final fight. Ešte idem final fight. Ako? Ešte final fight. Uja, Jozef. Tudu. Je, mne skoro vyjebal. Čo? Čím sa mám oháňať ja? Nechodem! Idem! Nie! Ty pičo! Myslel som. Čo? Pomoc! Kurva. Hodím na teba klavír. Na to nemáš. Au! Čo? Ubijem ťa. Hlavou. To kto mi jebol? Ja nie. Inu. Ja ti verím, Ubijem na Oco. Anča, chytaj. Čo? Oco, nerob. Oco! Nie, nerobím. Točím sa. To nie. Nie! Nie! Daj ten bot. Čo? Oco? Nie, synu, to neskúšaj. Choď do piče. No. Škoda.